Všetky kontinenty našej planéty, ahoj. Dnes sa spolu pozrieme na všetky kontinenty našej planéty Zem. Vieš, koľko ich je? 7. Tak poďme na to. Európa, Eiffelovka, hory, Bratislava, Taliansko. Severské krajiny Taliansko, severské krajiny. Začnime v Európe, našom kontinente. Je tu veľa kultúr, jazykov a histórie. Nájdeš tu krajiny ako Slovensko, Francúzsko či Španielsko. Ázia, Himaláje. Tokio, India, Čína. Najväčší kontinent je Ázia. Žije tu viac ako polovica všetkých ľudí na Zemi. Od mrakodrapov v Japonsku až po púšte v Arábii, je to svet kontrastov. Afrika, safari, pyramídy. Ľudia tancujú. Afrika je kolískou ľudstva, tu sa zrodil náš druh. Má nádhernú prírodu, púšte, džungle aj slony a levy. Severná Amerika, New York, Niagarské vodopády, Mexiko. Severná Amerika je domov USA, Kanady a Mexika. Od obrovských miest až po krásne národné parky, všetko v jednom. Južná Amerika, amazonský prales, Machu Picchu, Rio de Janeiro. V Južnej Amerike nájdeš najväčší dažďový prales, Amazóniu. Ľudia sú tu vášniví, plní hudby a tanca. Austrália, kengura, operný dom v Sydney, koralový útes. Austrália je najmenší kontinent, ale plný prekvapení. Kengúry, klokany, pláže a exotická príroda všade. Antarktída, ľadovce, tučniaky, vedecké stanice. A nakoniec Antarktída, ľadové kráľovstvo bez miest. Žijú tu tučniaky a vedci, ktorí skúmajú klímu planéty. A to je celá naša planéta, krásna, rôznorodá a spoločná pre nás všetkých. Ktorý kontinent by si chcel navštíviť ty?